No ja som rozmýšľal na začiatku, keď sme tam mali také podobné ticho, jak teraz máme, že či už vtedy, ale som si povedal, a nie, radšej nie je to také trápne, radšej až keď a potom. No a toto potom vlastne nadišlo teraz a dostali sme sa do bodu, kedy musím s vami komunikovať, chtiac, nechtiac. To je, máme nariadenie z vrchu, ako nie tu z našeho vrchu, ale z Bratislavy máme nariadenie od našeho managementu a požiadavka je jasná, konkrétna. Komunikácia s publikom, čiže len v krátkosti. No vidíte, a už je to za nami, požiadavky sú splnené, teraz si môžeme kľudne spolu zaspievať takú melódiu, čo aj budú poznať takí ľudia, čo len idú napríklad len tak boli v banke alebo tak, kde a idú domov, tým nejde autobus, nadávajú, bo nejde autobus, bo zapká tá ulica. Shoo, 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 shoo.